Čauko, tu je Olnam. Tuto je Olnamov kamoško. Hej. Práve si dáme Brain Blastery a budeme sa točiť na výtrepke. Part 2. Mne to stále to nebudem musieť zapíjať. Všetci si dáme a začneme sa vytrepávať. Do ryti. Do ryti to neprežiješ. Ja točím. Nasadaj na výtrepku. Teraz ja. Zakopol do huby. A my dvaja to ide. Ty zakopol do huby. Toč. Oliver točí. Toč. Oliver, ja sa musím dať inak. To je celkom zábava. Nebudem klamať. Toto je zábava. Ja si idem dávať ďalší Brain Blaster. Ešte mám v hube a dám si ďalší. Oni tu hádžu zjedené. Ideme si dať ďalší Brain Blaster, deň. Áno, môže sa ja napiť z toho? To je dobré. To je výborné. A nevypí to celé ty. Moje. Ty čo si... Poďme výtrepku, sú tu babi. Poďme výtrepku. Toč. A Matúš rančo nebol. Ale ja som už točil. Poďme. Matúš, máhaj alebo sadaj, ja točím. Jako ti Ritka tečí vodu, Matúška. Matúš sa skýda. Ja sa dobre neskýdá. Už ani neprší. Nahrávanie. Alebo točíme ešte? Takže ľudia, ideme posledné kolo. Naplno. Teraz bude smrteľná hra. No. Smrteľná hra. Ja nechcem zase spraviť. Matúš, teraz nahni si tam, chcem ťa zapnúť. Nie, zabudni. Moje meno je reper aj a biker Matusinio, dajte mi odber. A aj Olnamovi.